U nás na rezorte nemáme dilemu, či sa bavíme o agende Smart z hľadiska toho, či ide o Smart Cities alebo Smart Villages. Je to úplne nepodstatné. Tu nejde ani o mestá, tu nejde ani o dediny. Ide o to, aby sme všetci vedeli, čo agenda Smart znamená. Pre nás sú to užitočné a udržateľné riešenia, ktoré spájajú gazdovský rozum s technológiami. Agenda Smart pre nás ale nie je modný hit ani výstrelok. Je to štandard v Európskej únii a chceme, aby bol rovnakým štandardom aj u nás. To znamená, že od agendy Smart chceme nastaviť parkovaciu politiku, kvalitu ovzdušia, chceme nastaviť energetickú efektívnosť, chceme nastaviť všetky verejné politiky tak, aby ľudia boli presvedčení, že nie na základe pocitov, ale na základe dát sme prijali v meste, obci, v kraji také riešenia, ktoré nás posunuli k tomu lepšiemu. Pán minister to už spomínal a uviedol niekoľko príkladov. Ja dodám ešte ďalší. Región alebo okres Vranov nad Topľou má v meste Vranov nad Topľou inštalovaných pomerne veľa senzorov, pomerne veľa kamier. A je to práve preto, aby toto mesto vedelo, aké autá, kedy zaťažujú cestu, aké vozidlá prichádzajú, ako dlho sa zdržia, akým smerom odchádzajú. Je to dôležité na to, aby vedeli, ako sa zaťažuje doprava, ako nastaviť dopravu. Je to aj o bezpečnosti. Majú pult ochrany, ktorý aj o tom, aby vedeli nie iba nastaviť parkovaciu politiku, ale by mali dohľad nad ochranou majetku a zdravia. Zároveň tá kombinácia technológia zdravého gazdovského rozumu je o tom, že miestne poriadkové občianske služby komunikujú svoje nastavenie s mestskou políciou vo vzťahu k tomu, kedy ktoré prechody prechodcov sú ako vyťažené. Zároveň náš rezort spolu s ministerstvom vnútra plánuje na jeseň nastaviť a vyhlásiť výzvy k centrám zdieľaných služieb. Máme záujem pustiť sa do zmapovania verejných budov, lebo tie prázdne štátne budovy, ktoré zývajú prázdnotou a pavučinou, by mohli byť v samosprávach využité ako nájomné byty alebo zariadenia pre seniorov. Už v jeseni vám predstavíme novú verziu mapy partnerstva, ktorá bude mať ešte viac naplnený obsah, ako má doteraz a bude omnoho atraktívnejšia aj vizuálne. A to preto, aby druhým krokom po mape partnerstva mohlo byť vytvorenie rodného listu obce. Aby sme vedeli v území, ktorý región, ktorá obec čo potrebuje a na to aj na základe dát budeme nastavovať eurofondy, budeme nastavovať dotačné schémy, ale aj peniaze cez dlhodobé úvery, tzv. Štátne finančné mechanizmy. Takže toto všetko je dôkazom toho, že máme jasno v tom, ako spojiť gazdovský rozum a technológie, pretože pripravený praje úspech a my chceme aj týmto projektom pripraviť územie na to, aby bolo úspešné. Ďakujem pekne.